tomto videu sa budeme zaoberať tým, ako zistíme, kde sa nachádzajú ľudia v živote človeka. Kde sa napríklad nachádzajú jeho deti, kde sa nachádzajú jeho priatelia a podobne. Domy v horoskope symbolizujú ľudí a miesta. A tieto dve veci chceme skombinovať. Zoberme si najprv taký jednoduchý, ľahko pochopiteľný príklad. Dajme tomu, že 5. dom je znamenie váh a vo váhach vládne Venuša. A keďže 5. dom sú deti, tak Venuša symbolizuje deti. Ďalej 9. dom symbolizuje cudzinu. To znamená, že keby tá Venuša, teda tie deti, boli v 9. dome, tak by boli v cudzine. To znamená, že v nejakom okamihu by vycestovali do cudziny a tam by možno chvíľu žili. To isté by platilo aj pre vládcu ascendentu. Čiže ascendent je tu v blížencoch, blížencov vládne Merkúr, čiže Merkúr je ten človek, ktorému patrí ten horoskop. A keby sa nachádzal ten Merkúr v 9. dome v cudzine, tak ten človek sám by potom možno žil v cudzine. Keby ten Merkúr nebol v 9. dome, ale bol by v 10. dome, čo je povolanie, tak ten človek by bol v povolaní. To znamená, že dajme tomu, bol by viacej zameraný na to povolanie, trávil by tam viacej času. Keby bol v Baranovi, čo je 11. dom, tak by bol medzi priateľmi v kolektíve. Keby bol v Bíkovi, čo je 12. dom, tak by bol niekde v izolácii, možno že aj v nemocnici. To isté môžeme aplikovať na 7. dom. V našom prípade 7. dom je znamenie Strelca, v Strelcovi vládne Jupiter, čiže Jupiter symbolizuje partnera alebo partnerku. Tak dajme tomu, nech je to partner. Ak sa bude nachádzať v 3. dome, 3. dom je napríklad susedstvo. Čiže to môže byť niekto zo susedstva, alebo 3. dom symbolizuje školy, alebo nejaké kurzy. Čiže tam sa, dajme tomu, môžu tí ľudia stretnúť. Ak by bol ten Jupiter na opačnej strane v tom 9. dome, tak dajme tomu, že by bol v cudzine, alebo by viacej cestoval. Keby bol v 10. dome, tak by možno, že viacej pracoval a podobne. Ďalší príklad, keby sme zobrali 4. dom, čo sú rodičia. A v našom príklade je to znamenie Panny a v Panne vládne Merkúr. Čiže kde sú tí rodičia? Keď by to bolo v 1. dome, tak sú s tým človekom, sú v jeho tesnej blízkosti. Keby bol Merkúr, dajme tomu v 12. dome, tak možno, že sú niekde v izolácii, možno, že v nemocnici a tak ďalej. Samozrejme, tento prístup možno, že nie je možné aplikovať na všetky možné kombinácie týchto domov, ale aspoň v niektorých prípadoch to dáva zmysel sa takto na to pozerať. Čiže zoberieme nejaký dom, ktorý symbolizuje nejakú osobu alebo osoby v živote toho človeka a pozeráme, kde sa nachádza jeho vládca, a ten dom bude symbolizovať to miesto, kde sa tá osoba alebo tie osoby nachádzajú. Ďalší príklad. 11. dom je znamenie Barana, v Baranovi vládne Mars. Čiže kde sú tí priatelia? Mars, keď bol v 4. dome, tak je doma. Čiže v domove toho človeka to znamená, že by v nejakom čase mohol ten človek bývať s jeho priateľmi. Ďalej, keby Mars ako vládca domu priateľov bol, dajme tomu v 10. dome, tak kde by boli priatelia? No, boli by na pracovisku, čiže by spolupracoval s tými priateľmi. Všimnite si, že používam systém domov celých znamení, to znamená, že každé znamenie je jeden dom a počíta sa to od znamenia, v ktorom je ascendent. Dôležitá poznámka k tomu celému je, že to netreba brať absolútne. Čiže napríklad tu máme, že vládca priateľov je v dome povolania, ale to neznamená, že celý život bude človek spolupracovať s priateľmi, ale môže sa to vzťahovať na nejaký úsek jeho života a hlavne vtedy, keď sa ten Mars aktivuje.